Je tu ďalší diel série Dánsky s Jetim, som v kapitole Základ 1. Ja som nejaké dievča. Co to aj vypočujeme? Ja jem pí. In kvín. Nejaká žena. Ty člen je takto. Du ein drei. Ty si chlapec. Nejaký chlapec. In pi. Nejaké dievča. Ja ein kvin. Ja som žena. Nejaká žena. Ja jem med. Ja som muž. In drei. Chlapec. Nejaký chlapec. Ja som muž. Nejaký muž. Nejaký chlapec. Si dievča. Pí. A posledné. Ty si žena. Ty si nejaká žena. Perfektne.